A je to tu, hra o dovolenku na jachte pre teba a tvojich blízkych. Presne preto som posledné dni nepridával moje jachtárske múdrosti, musel som sa na to pripraviť. Ale neboj, aj tie múdrosti sa vrátia. Ako hrať? Každý deň od polnoci do polnoci nájdeš v príbehu na Instagrame a Facebooku kvízovú otázku. Odpovedať môžeš iba raz, ale máš na tú odpoveď celý deň. Nevieš? Pokojne si odpoveď vygoogli. Čaká nás 9 sérií po 10 otázok, teda každá séria trvá 10 dní. Ak v ktorejkoľvek zo sérií získaš všetky správne odpovede, postupuješ do žrebovania o dovolenku na jachte. Loď, kapitána, prístavné poplatky a aj naftu, všetko platím ja. A čím viac sérií dáš na 100%, tým viac lístkov máš následne v žrebovaní. Ak zvládneš všetky série, tvoje meno bude v žrebovaní 9 krát. Ak iba 2, tak 2 krát. Jednoduché. Chceš zvýšiť šancu na výhru? Pozvi aj tých, ktorých by si zobral so sebou. Ak budete hrať spolu ako partia, všetci zvládnete všetky série, vaše šance sa násobia. 6 hráči krát 9 sérií až 54 lístkov v žrebovaní. Začíname prvú sériu 25. septembra a hráme do Vianoc. A ozaj, po každej sérii vyžrebujem jedného, čo sa tej série zúčastnil. Tá alebo ten vyhrá naše parádne tričko. Všetko jasné? Tak poďme na to, poďme sa hrať.